by som vám chcel oznámiť, že tam je taká chladnička s Red Bullmi, tak tie prosím nebrať. To je tohto priestoru Red Bulli. Red Bulli, ktoré si môžete zobrať, sú myslím tuto v tej plechovke, takže ale iba nad 18 rokov, alebo iba tuto. Kapačky, strapačky, ďakujem. Takže reklamné okno, neplatené, zadarmo. Takže poďme na to, kto postúpi ďalej do top 8 o 3, 2, 1, teraz! Nathan ide ďalej!